Skôr ako začne víkend, prinášame ešte krátke spravodajstvo. Vitajte. V Srbsku sa objavil prvý prípad koronavírusu a nakazený je 43-ročný muž zo Subotice. K lekárom prišiel so symptómami podobnými, ako má choroba, ktorú vyvoláva vírus COVID-19. Boli mu odobraté vzorky a v laboratóriu Inštitútu Torlak potvrdili, že pacient je pozitívny na koronavírus. Vzorky boli odobraté aj všetkým, ktorí prišli s mužom do kontaktu. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar vyhlásil, že nakazený muž sa cíti vcelku dobre a nemá žiadne závažné ťažkosti. Nachádza sa v izolácii v nemocnici v Subotici. Muž trávil posledné dni v Maďarsku v Budapešti u svojej sestry, ktorá mala vírusový zápal pľúc. Minister Lončar zdôraznil, že muž sa správal zodpovedne, izoloval svoje deti tak, že ich poslal k starým rodičom na dedinu a jeho manželka ostala s ním. Lončar ďalej potvrdil, že čo sa týka zodpovedných služieb, všetko prebiehlo podľa postupu tak, ako treba a povedal, že nie je dôvod na paniku. V Starej Pazove sa šírila aj informácia o nakazenom mužovi z Talianska, ktorý bol ubytovaný v hoteli Vojvodina v Starej Pazove. Sťažoval sa na symptómy chrípky, preto do objektu za ním prišla zdravotná služba, vykonala všetky potrebné opatrenia a jednoznačne potvrdili, že hosť z Talianska nie je nakazený koronavírusom. Premiérka Anna Brnabičová dnes zorganizovala schôdzu, na ktorej ju informovali o aktuálnej situácii v súvise s pohybmi migrantov a koordináciou práce štátnych orgánov. Na zasadnutí bolo počiarknuté, že doteraz nebol zaznamenaný zvýšený nátlak na hranice Srbska a že sa situácia na hraniciach Turecka a Grécka pomaly stabilizuje. Počet migrantov je na rovnakej úrovni ako v predchádzajúcich mesiacoch. Účastníci schôdze informovali predsedničku vlády o opatreniach, ktoré štátne inštitúcie realizujú. Ubezpečili ju, že situácia je pod kontrolou. Ministerstvo zdravotníctva má za úlohu, aby vytvorilo karanténu pre migrantov ako dodatočnú ochranu pred koronavírusom. Jedna správa k voľbám. Srbskí voliči, ktorí trávia čas v zahraničí a budú tam aj počas volieb 26. apríla, majú možnosť najneskôr do 4. apríla podať žiadosť cez diplomaticko-konzulárny úrad Srbska, aby boli zapísaní do osobitného voličského zoznamu s poznámkou, že využijú svoje právo voliť v zahraničí, vyhlásilo Ministerstvo štátnej správy a miestnej samosprávy. V týchto dňoch prebieha konkurz Ministerstva vnútorných vecí a prijímajú 200 nových uchádzačov na základný výcvik príslušníkov do hasičského a záchranného zboru, na ktorý sa záujemcovia môžu prihlásiť do 20. marca tohto roku. Právo účasti majú občania Srbska vo veku od 19 do 30 rokov s ukončeným stredoškolským vzdelaním a vodičským preukazom skupiny B a C kategórie. Musia spĺňať aj ďalšie kritériá, a to napríklad výborný zdravotný fyzický a psychický stav či čistý register trestov. Žiadosti na konkurs sa podávajú na policajnej stanici podľa miesta bydliska. Všetky bližšie informácie môžete nájsť na internetovej stránke Ministerstva vnútorných vecí www.mup.gov.rs a tiež na stránke Centra základného policajného výcviku www.copo.edu.rs. Zajtra v Novom Sade v rámci podujatia Zima s knihou 2020 na veľtrhu kníh na hlavnom javisku bude o 13. hodine verejnosti predstavená kniha veršov Mostoviu nepoznato, teda Mosty do neznáma. Túto knihu napísal básnik a spisovateľ Miroslav Bielik z Bratislavy. Knihu do srbčiny preložil Martin Prebudila. Predseda SUBNOR-u Stanko Cárič oznamuje všetkým vojakom a vojenským invalidom vojny v rokoch 1991 až 99, ktorí žijú na území obce Stará Pazova, že sa bude konať prednáška o ich právach, kde sa dozvedia, na čo majú nárok. Prednáška sa uskutoční zajtra v Bielej budove v sále na prízemí a začiatok je o 10. hodine. Že talent nepozná hranice a nikdy nie je neskoro skúsiť nové veci, to potvrdzuje spisovateľ Lazar Stanojevič zo Zemunu, ktorý má vyše 60 rokov a už vyšla mu prvá zbierka básni s názvom Tajomstvo. Knihu včera večer prezentoval staropazovskej verejnosti v knižnici Dositeja Obradoviťa. Poéziu začal písať pred 2 rokmi a vraj celkom náhodou prišlo k tomu, aby svoju tvorbu vydal ako knižnú zbierku. Stanojevič povedal, že zbierka Tajomstvo vyšla ešte v roku 2000
2018, no už o niekoľko mesiacov vyjde jeho druhá kniha, ktorá sa bude volať Ako víno. V Nových Bánovciach bolo pred mesiacom založené združenie Inkluzívna kolónia, ktorého cieľom je rozbiť predsudky týkajúce sa osôb s poruchami v rozvoji a umožniť týmto osobám väčšiu socializáciu, aby mali kam výjsť a zabaviť sa. Členovia aj hostia sa stretávajú vždy v pondelok, stredu a piatok. Trikrát týždenne od 18. hodiny je v priestoroch Domu kultúry v Nových Bánovciach veselšie a je tu dobrá nálada, o ktorú sa vždy postará okolo 20 členov združenia Inkluzívna kolónia, a ktorí prichádzajú nielen z Nových, ale aj starých Bánoviec a Zemunpoľa. Sú v rôznom veku a s rôznymi postihnutiami, no rozumejú si napríklad v rámci kreatívnych dielní, ale aj pri tanci a hudbe. Združenie podporuje miestne spoločenstvo Nové Bánovce, ktoré poskytlo priestory. V ústrety 8. marcu od dnes do nedele na Starej fare v Starej Pazove sa koná predajná výstava, respektíve bazár, na ktorom vystavuje 12 žien svoje výrobky súčasných remesiel, ale aj koláče a pralinky. Navštíviť ju môžete aj počas obidvoch víkendových dní, a to v čase od 10. do 19. hodiny. Volejbalistkám jednoty zo Starej Pazovy len 4 dní po prehre vo finále pohára a po emotívnom sklamaní sa podarilo včera večer pozdvihnúť sa a v rámci minilígy Banky Poštanskej Štedionice zvíťazili nad Vizurou z Belehradu zo skóre 3-0 po setoch. Športový karate klub Front zo Starej Pazovy existuje už 51 rokov a zajtra 7. marca organizuje trofej Starej Pazovy. Podujatie sa bude konať v hale Park od 10. hodiny. Toto športové podujatie sa organizuje v spolupráci s Karate zväzom Vojvodiny. Akciu zastrešuje obec Stará Pazova a mediálnym partnerom je RTV Stará Pazova. Správy od meteorológov hovoria, že sobota bude polooblačná, dokonca z rána je možný aj dážď. Teploty počas dňa budú od 5 do 15 stupňov a mierny vietor pocítime zo severu. Nedeľa podobná, polooblačno, trochu sa ochladí, na teplomery bude od 2 do 10 stupňov a mierny vietor zo severozápadu. Nakoniec pohľad do kalendára, dnes má meniny Radoslav, zajtra Tomáš a v nedeľu je 8. marec, Medzinárodný deň žien, pekne to oslávte. S najnovšími správami sa prihlásime opäť v pondelok, dovtedy sa majte dobre.